prečo ste rozdávali tie listočky? Ja som nerozdával žiadne listočky. Veď vás máme natočených na kameru. Ja som pozýval kolegov na jednu malú oslavu, keďže mám za sebou 30. narodeniny a ešte som ich nestačil poriadne. A pozvánka na oslavu tvorí napísané, že UPN Lebeda Hruby? Máte taký listoček? Máme to natočené na kamere. Neviem o tom, nepamätám si. Čo ste zabudli, čo ste robili pred pol hodinkou? Nie, ja som nič také nerobil a prosím. Ale veď to je na kamere, pán poslanec. Ja mám všetko možné na kamere, pani Tódová. Počkajte, ale vy ste naozaj rozdali poslancom lístoček, na ktorom bolo, že UPN Lebeda Hruby. Ale ja neviem o tom nič. Čo sa niekto do vás prevtelil, alebo ste boli... Pustíme vám to? Ale pozrite sa, podstatné je, že opakovanej voľbe verím, že budú títo kandidáti, ktorí sú kandidátmi poslaneckého klubu strany Smer zvolení. Počkajte, ale prečo ste rozdávali tie lístočky? Vy z tých poslancov naozaj robíte neschopákov. Najprv tvrdíte, že sa pomýlili pri voľbe a potom tvrdíte, že si nevedia ani zapamätať dvoch kandidátov Smeru. Nič také som nepovedal. Prosím, nevkladajte mi do úst veci, ktoré som nepovedal. Prečo ste im dávali tie lístočky? Ešte raz, ja som všetkým svojich kolegov, ktorí si všetkých vážim, ďakujem za podporu. Pretože aj tie neplatné lístky, ktoré boli neplatnými, bola na nich vyznačená pozitívna voľba pánov Hrubého a Lebedu. Prečo ste im rozdávali tie lístočky? Ja som nerozdával žiadne lístočky. Ale veď nemusíte nám klamať, veď tu máme natočené, videli sme to, veď... Ja mám natočených veľa vecí. Na čo boli tie lístočky? Ešte raz hovorím, že verím, že v opakovanej voľbe budú zvolení Pred chvíľkou páni... ste povedali, že ste ich pozývali na oslavu. Ale to sú moje súkromné, to sú moje súkromné záležitosti, veď ako nehnevajte sa. To nie je súkromná záležitosť, keď v pléne rozdávate poslancom. Ešte raz verím, že v opakovanej voľbe budú zvolení nominanti poslaneckého klubu strany Smer, páni Lebeda a Hrubý. Vy si myslíte, že poslanci si nevedia zapamätať mená dvoch kandidátov? Myslím si, že v mnohých situáciách stres a napätie môžu vyvolať nie úplne dokonalú sústredenosť. Tak ste sa chceli uistiť, že budú sústredení. To som nepovedal. Ja ste im dali tie lístočky, ešte raz, tak verím, že v opakovanej voľbe budú zvolení páni Lebeda a Hrubý. A potom im tiež rozdáte lístočky? Neviem, o akých lístočkoch stále rozprávate. Pán poslanec, myslíte si, že je to dôstojné klamať verejne do kamery? Ja verím, že v opakovanej voľbe... Napriek tomu, že sme vám povedali, že máme o tom dôkaz. Ale bože môj, lístočky tam a tam. Aké lístočky? Ja môžem si rozdávať v pléne. Ja si môžem v pléne rozdávať čokoľvek chcem. Ale bolo dôstojné, keď pán Matovič rozdával banány poslancom. Ja si môžem rozdávať svojim kolegom, aké chcem lístočky. Pán Kolosík, nemyslíte si, že by ste mali navrhnúť nejakých iných kandidátov, keďže napriek vašim lístočkom neprešli tí vaši dvaja? Kandidáti alebo návrh pána Lebedu a Hrubého oboch považujem za veľmi šikovných, vzdelaných mladých ľudí, nezaťažených minulosťou a nerozumiem tomu, prečo sa, alebo teda respektíve dobre rozumiem tomu, prečo sa isté kruhy bránia tej nominácii, pretože sa boja, že v UPN zaveje nový vietor, že budú prevetrané staré archívne chodby a naozaj sa UPN začne venovať tomu, čomu sa podľa zákona o pamäti národa venovať má, teda vedeckej, výskumnej a publikačnej činnosti a nie politike, tak ako by ste si to radi želali. Ešte sa spýtam, bežne klamete do kamery? Ja neklamem, ja vám hovorím pravdu. Tak už ak tie listočky ste priznali viac menej. Ale prosím vás. Ešte raz verím, že v opakovanej voľbe budú zvolení kandidáti poslaneckého klubu strany Smer, pani Lebeda a Hrubý, napriek vášmu enormnému úsiliu, aby tomu tak nebolo.